Mikuláš Černák je jednou z najznámejších postáv slovenskej mafiánskej scény. Tu je 10 faktov o jeho živote a pôsobení. Narodil sa v roku 1966. Pochádza z Telgártu, no neskôr pôsobil najmä v Banskej Bystrici. Bol lídrom banskobystrického podsvetia. V 90. rokoch stál na čele jednej z najobávanejších mafiánskych skupín na Slovensku. Mal úzke kontakty s inými mafiánskymi skupinami. Spolupracoval s rôznymi zločineckými organizáciami, vrátane bratislavskej skupiny Síkorovcov. Bol známy svojou brutalitou. Jeho skupina bola spájaná s viacerými vraždami a násilnými činmi. Zlegalizoval svoje zisky. Investoval do rôznych podnikov a bol známy aj ako podnikateľ v legálnom biznise. V roku 1997 ho prvýkrát odsúdili. Dostal trest za vydieranie, no neskôr bol prepustený. V roku 2000 sa priznal k vraždám. Dobrovoľne sa prihlásil polícii a priznal sa k viacerým vraždám. Dostal doživotný trest. V roku 2009 bol odsúdený na doživotie za viaceré vraždy, ktoré viedol alebo si objednal. Vo väzení napísal knihy. Počas výkonu trestu vydal autobiografiu a niekoľko kníh o mafiánskom podsvetí. Dodnes je jednou z najznámejších postáv slovenskej kriminalistiky. Aj po rokoch vo väzení vzbudzuje záujem verejnosti a médií.